Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podserie menom Ozaria. V tomto dieli sa opäť navrátime k programovaniu. Budeme vytvárať cestu. Budeme vytvárať cestu k monolitu, pretože temnota poškodila ten monolit a potrebuje opravu. Aké sú ciele tejto lekcie? Použiť metódy a argumenty na vytvorenie sekvencie kódu. It looks like part of the path for the energy sparks is already done. You just need to add more code so the helper can finish the repairs. Časť energetické cesty je už pripravená. Musíme ešte dodať ďalšie riadky kódu, aby náš pomocník ukončil opravy monolitu. First, you move the helper to an empty spot in the path. Najskôr, you can always run the program to see what happens. Then check the code bank to learn more about helper methods. Najskôr presunieme toho pomocníka na to prázdne miesto. No ak si chceme pomôcť, máme tú banku. Vidíme, že máme tu metódy pre pomocníka. Známe metódy a nová metóda vytvor postav. Takže naskôr ideme dole. Môžeme to spustiť, čo to zatiaľ urobí. This program uses the helper object. So make sure you use helper instead of hero in your code. Treba si dávať pozor, aby sme nepoužívali hrdinu, ale pomocníka. Pretože hrdina tu jednak ani nie je. Môžeme si vyskúšať, čo by sa stalo, keby som to dal takto, že hrdina postav. Spustím to. Hrdina nemá metódu postav. Takže musíme to opraviť na pomocníka. Dobre, ale hrdina má metódu choď nadol. Takže keby tu bol hrdina tu, čo sa stane tentokrát? Hrdina nemá metódu choď nadol. Zaujímavé sa mi zdalo, že taká metóda bola. Skôr si myslím, že skutočná chyba je to, že tu nemáme objekt hrdinu. Vrátime to späť. A radšej to dáme takto. Jedna bodka. Vyskúšame to, či to už teraz funguje. Dobre. Musíme tú šipku postaviť aj na tomto mieste. Takže chceme ísť doprava, napíšem R, beriem si toto a pôjdem raz, dva, trikrát doprava. Takže argument 3 a keď už tu budem, použijem metódu vytvor postav, takže Bčko na vytvorenie pravej šipky. No a tým by to malo byť všetko splnené. Čiastočné ciele sú splnené.